What's boys and girls, a vítajte pri dnešnom videjku, ktoré bude na podľa mňa extrémne smutnú tématiku a to práve preto, že nás opustil jeden veľmi veľký Fortnite hráč. S ľútosťou vám musím oznámiť, že Ghost Isa, alebo bývalý Ghost, známe tiež ako Isa, už naďalej nikdy nebude hrať hry a nebude vystupovať na sociálnych médiách. V tomto videjku sa dozvieš prečo, čo sa stalo a čo s ním bude ďalej. Čiže v prípade, že ja táto tematika zaujíma, budem rád, keď sa vrhneme na videýko. Takže čo sa vlastne stalo Ghost Isu si možno môžeš pamätať ako človeka, ktorý sa dokázal dokonca dostať na World Cup, čiže fakt ako neskutočne dobrý hráč, rozumieš ma, ktorý bol známy hlavne v proscéne, bol to kamarát a spoluhráč neskutočne veľa hráčov, Benjiho, Mongrala, Sevicha a strašne veľa ľudí ho poznalo a práve aj pre nich si myslím, že šok z toho, že Isa už nikdy nebude hrať zasiahol najviac. Čiže čo sa vlastne stalo? Isa je vlastne hráč, ktorý vystupoval dlhú dobu ako profesionál, či už v Katowiciach, kde skončil 9. Summer Scrimmage, čo bolo pre content creatorov, kde skončil 4. a podobne. Bol to fakt neskutočne dobrý hráč, čiže klobúk dole pred ním. World Cup skončili 5. na week 5, čiže let's go. Hovorím ti, stál za to, hej. Už tu vidíš Contender Cash Cup 10. Je fakt, cením sú Dokonca plánoval obrovské oznámenie a to tým Luminosity. Keď si pamätáš, tak vieš, kto bol v týme Luminosity? Samotný ninja streamoval pre tým Luminosity. A Isa s nimi plánoval urbiť obrovské novosmeny. Je to jeden z najväčších týmov celkovo si myslím aj v svete akože hier. Nielen Fortnite. No a čo sa vlastne stalo? Isa pred pár hodinami, je to tak cez 6 hodín, tweetol, že prečítaj. Končím, prečítaj. Zkrátke. Na tomto tweete máme takýto text, ktorý ti prečítam. Neviem, ako začať, ale končím. Ako veľmi veľa z vás vie, momentálne som uh, sa uh, ja dostal do organizácie a snažil som sa robiť pre nich content kreatora. Ale vyzerá to, že to nebude fungovať s mojimi rukami. Robil, stále som išiel dozadu a dopredu už nejakú dobu, než som si uvedomil, že buď to urobím, alebo odídem. Že buď to dokážem, alebo odídem. Vážim si každého jedného z vás, ktorý ma podporoval na mojej ceste, ktorá trvala cez 3 roky. A som veľmi vďačný za každého z vás. Zažil som najlepší čas môjho života a stal som sa jedným z najlepších. To bol vždy môj sen. Nedokázal by som to bez vás. Budem stále streamovať raz za čas, ale celkovo sa teraz budem snažiť sústrediť na iné veci v mojom živote. Možno v budúcnosti vám dokážem všetko vysvetliť lepšie, ale pre teraz je pre mňa najlepšie odísť. A obrovský shoutout, alebo obrovské poďakovanie patrí všetkým ľuďom, ktorí ma v mojej ceste podporovali a hlavne kamovi, Kamo bol jeho spoluhráč, za to, že bol pre mňa celý čas ako brat pri mojich začiatkoch. Dúfam, že ste si to užili a dúfam, že to tiež niekam dotiahnete. Isa. Takže toto bol vlastne post, ktorý Isa dal. Strašne veľa ľudí vlastne na jeho kvit reagovalo, že mongral Twitter, tweetol, verím, že budeš úspešný kdekoľvek budeš chcieť alebo čokoľvek budeš robiť. Tak strašne veľa spomienok, ktoré vďaka tebe mám. Čož je mimochodom pravda, pretože oni sa už kedysi dávno starej si neskutočne trollili. Toto je práve záber na Isu a Mongrala spolu. Trollenie z jedným HP. Takže ako povedal by som, že fakt bola s ním neskutočná sranda a plno ľudí ho považoval pomaly za brata takže ako povedzme si Benji Fishy mu napísal že milujem ťa Isa a nech budeš robiť čokoľvek, že rob čokoľvek, čo, by, čo budeš chcieť. Sevič mu dokonca, za všetky spomienky, pretože oni spolu hrávali, mimochodom Sevič a Isa spolu hrávali. Už to bude nejaká doba, ale mega, mega plno spomienok spolu musia mať. A to nehovorím o Kamovi, pretože Ghost, Kamo a Isa spolu hrávali neskutočne veľa turnéov, a to nehovorím, koľko spolu prekecali a tak. Oni boli známi ako jedno z najdlhších duos vo Fortnite, Takže títo dvaja fakt, to bolo ako vajco k vajcu. <laughs> Takže to ako nehovorím ani. Wolfis mu napísal pod jeho tweet, že nech odpočíva. Nick Merx sa vyjadril k tomu, že je mu to ľúto, práve mu veľa lásky a šťastia vo všetkom, čo bude robiť. A zároveň aj tým Luminosity sa vyjadril a napísal Prepáč, že sme to nakoniec nemohli uskutočniť. Je, je to z, ako to povedať, znepokojujúce, alebo proste je to obrovské, že čo všetko môže, ako to povedať, injury, úraz z rukou, z rukou a môže urobiť, že ako môže všetko znepríjemniť. Budeme ťa ďalej podporovať a držať ti palce na našej strane a dúfame, že sa čoskoro uzdravíš. No a teraz vlastne k praxi, alebo respektive k vysvetleniu, čo sa ISOI stalo, pretože pravdepodobne to je to, čo si teraz posledné minuty vo videu hovoríš. Čo sa mu vlastne stalo? Takže z toho, čo som si pozisťoval a z toho, čo som si prečítal, tak Isovi sa vlastne stalo to, že mal karpálny tunel. To znamená, že z toho hrania a podobne sa mu vytvoril, a neviem ako dibrzne popísať karpálny tunel, ale malo by sa mu ucpať nejaké cievy v ruke alebo podobne a bol na operácii ruky, kde mu vlastne mali uh, túto cievu uvoľniť a vlastne aj znova vrátiť pohyb tej ruky. No ale čo sa stalo je to, že vďaka tomu, že bol na operácii, sa mu tá ruka neuzdravila, ale ešte na, naopak zhoršila. E, v nejakom článku pre niečo sa vyjadroval, že mu odišli nervové žľazy alebo že mu odišiel nervový končeky v prstoch, že necíti skoro nič a nevie zovrieť ruku. No a keď sa nemýlim, tak sa hral na kontrolery, ale nechcem kecať, ale aj keby nehral na kontrolery a na myške, tak to pravdepodobne znamená koniec. Pretože povedzme si pravdu, nevedieť zovrieť ruku a necítiť, klikanie alebo stláčanie, to je proste, to už je posledná vec, čo vlastne sa ti môže stať. Čiže to bola posledná jeho cesta. Isa bol neskutočná inšpirácia pre strašne veľa hráčov a jak už som spomínal, bol to neskutočne dobrý hráč, ktorý zanechal svojim menom obrovský odkaz a pravdepodobne veľa na, ľudí na neho bude spomínať. Či už tí z vás, ktorí ste ho nespoznali, alebo tí z vás, ktorí ste sa o ňom dozvedeli až teraz, alebo ho poznali už dlhšiu dobu, tak pravdepodobne Jo, možno práve vďaka tomuto budete pamätať. Snať s tým dobrým odkazom. Verím, že Isa by chcel, keďže on odchádza úplne zo sociálnych médií, pripomínam, a s kompletne z hier. Ke Isa sa vyjadroval tým štýlom, že on už vlastne sa neplánuje vrátiť. Takže to je podľa mňa asi úplný koniec toho, čo v jeho kariére mohol dosiahnuť. Podľa mňa je to neskutočná škoda hráča, ale čo urobíš, keď ťa proste ruky nepustia. Že budem mu podporovať a verím, že zanechal sa sebou nejaký odkaz. Takže to bol Ghost Isa, chalani. Týmto videom by som mu chcel popriať všetko dobré do života, aj keď pravdepodobne mi asi nebude rozumieť. <laughs> Pretože to bol neskutočný frajer. Takže snáď sa mu bude v budúcom živote dariť. Aj keď smutnejšie videjko, verím, že na jeho odkaz sa nezabudne. V prípade, že sa ti toto videjko páčilo, budem neskutočne rád, keby si zanechal like a odber, pretože tým podporíš moju tvorbu. Keby si ma chcel podporiť v item shope, tak by si mi urobil neskutočnú radosť, keby si dal kód Halien do shopu. Je to lepšie, než tam nemať nikoho a verím, že ma tým podporíš. A mimochodom, dneska je o 10. event a budem ho streamovať. či je v prípade, že by si už nemohol na počítač, alebo že by si si chcel u niekoho pozrieť event, tak Twitch TV lomeno Halien, pretože odo mňa uvidíš celý event. Takže budem rád, keď sa tam uvidíme. Bude tam Buba, Natalka, Vrax a podobne. Chceme urobiť takú partiu v streamu. Priméru. Takže budem rád, keď sa tam uvidíme. A bez väčšieho zdržovania. Ahoj. Prajem ti krásne zničovania. Ahoj.